k odvolávaniu ministerky Šimkovičovej alebo ako sa z novinárov stali politici. Veru, nikto nebude ministrom. A viete čo? Zrušme rovno voľby. Však na čo nám budú? Nech sa do vlády dostane ktokoľvek, tak tí druhí začnú okamžite spisovať internetovú petíciu a dotyčného ministra odvolajúce z Facebook. Nebude to nádhera. 100 tisíc podpisov či lajkov na odvolanie nájde vždy každá opozícia. Nie, vážení progresívci. Takto to fungovať nemôže. O vláde rozhodujú všetci voliči vo voľbách, nie novinári a malé percento voličov PS, ktoré podpíše petíciu na internete. Tak ako sme museli rešpektovať a vydržať Matoviča s Hegerom, tak vy musíte teraz rešpektovať činkovičovú s Kotlárom. Áno, aj my sme chceli vtedajšiu vládu neschopákov odvolať, ale nie cez internet. Poctivo a prácne sme zbierali na uliciach petičné hárky na referendum o predčasných voľbách. To ľudové referendum, ktoré ste napokon sabotovali. Lebo vraj právo poslancov na štvorročný plat je nadradené právu občanov na vyslovenie nedôvery vláde. Pamätáte sa? Takže kľud. Áno, kontrolujme politikov vo vláde a kľudne ich za chybné kroky aj kritizujme. Ale to, čo predvádza mainstream, nemá s objektivitou nič spoločné. Z novinárov sú už otvorene politici a z masmédy tlačové orgány dúhových strán.